Get ready with me. Toto si otváram na dneska večer, aj keď je to bez kofeínu. Ale dneska večer budem piť energetiák s viete čím. Táto kola je fakt, že dobrá. Lepšia ako Lazero. Ideme si pustiť pesničky, to viete, čo to znamená? Na postiach sa mi leskne pleč. Bola som na čistení. Monolux má zlaté ruky, čiže odporúčam. No ja som mala pesničky moc nahlas, takže teraz si to musíme dať troška potešie. Dobre, takže aké sú plány? Minulý víkend, ako viete, mal môj frér narodeniny nedelu, čiže sme si na to nepripili ani nič. A preto vlastne dneska si pripijeme a pôjdeme asi do pivnice k môjmu frérovi. Je to také smiešné, že do pivnice, ale oni tam majú taký priestor na sedenie. Tak asi len tam posedíme a pripijeme si. Nechcem si dávať veľa make-upu. Keďže mám na sebe samoopalovač, tak si musím spraviť aj troška tmavší ten make-up. Ja mám strašne rada víkendy na takéto odreagovanie, lebo teraz fakt, akože toľko, čo mám v škole toho. Podľa tohto pupaku tuto vidíte, že mám svoje dni. Ja vždy, keď dostanem tak, ja sa vždy vyhážem, že všade aj na tvári, aj na chrbte, na hrudníku, proste hormonálne akné. Nemám rada moc dávať lícenku, ale ja mám toľko tekutých lícenok, že mala by som to akože používať. Stále som v mojej naturálnej ére a nemám myhalnice. Ježiš, to som si chcela spraviť ako prvé, vidíte oči, ja som to pre zabudla. Nevadí. Ešte neviem, čo si akože spravím, ale asi si dám normálne, že černú linku. Nejakú takú smoky, čo som si robievala. A myhalnicami, no, to bude akože sranda, že čo si spravím. Možno si nejaké nalepím, také, že jemné, len aby vyzeralo, že tam niečo mám. Náš to sú znie také, že pesničky, aby som sa naladila dneska večer. Dám si troška teda licenky. Obočie si trošku vyplním. Idem si vyskúšať spraviť tú čiernu linku, ale asi, že mimo kameru, lebo sa na to musím sústrediť. Takto nejako sa mi podarila aj druhá strana. Určite sú nie dvojčky, ale sú sestry, to musí stačiť. Viete, ako som v jednom videu povedala, že budem si vyberať outfity už deň predtým, lebo to mi zabere vždy, že najviac času. Vybrala som si outfit, myslíte? Nie. Vybrala som si ešte ten čierny očný tieň aj pod oči troška, iba na túto stranu. Teraz si dám čiernu ceruzku. Akože, pozrite, aká myhalnice. Dám si špirálu, ak nebudem filovať potom tie myhalnice, tak si tam dolepím nejaké. Ja tu počúvam opušťačky, počkajte, lebo... Ideme si dať highlighter a potom si spravíme pery. Než ja si teraz strašne overlinujem pery, lebo mne už padli úplne. Že ja už, dobre, mám určite niečo v tých perách, ale ja som naposledy bola na perách asi tak pred 3 rokmi. Ja sa cítim jak stará kika. Mám si tento strobietka. To je môj finálny make-up. Idem si spraviť vlasy, vyberiem si outfit a uvidíme sa v outfitovom videu. Lebo sa chcem obísť tak krajšie.